Dajte pa mi vítajte pri dnešnom novom videjku. Rozmýšľali ste niekedy nad tým, či vidíte dobre farby, či nie ste náhodou farboslepí, či vidíte len 5 odtieňov farieb? V dnešnom videjku to zistíme ja a rovnako aj vy, či nie sme náhodou farboslepí. V poslednom čase sa mi deje to, že neviem rozdiel medzi oranžovou, pomarančovou a mrkvovou farbou. A dnes by som chcel zistiť, či naozaj som farboslepý, alebo muži vidia o mnoho menšiu spektrálnu vrstvu farieb ako ženy. Takže máme tu tento test, hej. Kala, welcome to the ekonom. Dobre, kala, line test. Ok, start test. Trial číslo 1, Adoriti. To vyzerá ako 8. To ešte taký sprostý nie som, hej. Toto je 8, toto je číslo 8. Áno, dobre. Je to dobre či zle, neviem. Sekunda. Tak, ďalej. Toto je číslo 5, to ešte vidím v pohode, áno. Toto... Bolo to počuť? To bylo také ASMR. Keď toto je 8, zase to vidím v pohode. Toto už vidím horšie, hej. Toto už vidím horšie. Keď rozostrím zrak, tak vidím číslo 4, hej. Keď sa na to pozerám, ale vy... Vidím tam ten obrys nejako tej štvorky. Ale to je v pohode, hej? To je 0? Nie, to je 9. Má to ten háčik, dobre. V pohode, vyzerá tak, že zatiaľ nie som farboslepý. Zatiaľ, to sú ešte tie ľahké texty. No toto už je horšie. Rozostrím, vidím krásnu dvojku. Keď nemám rozostrené, to vidím horšie. Ale áno, toto je dvojka. Toto je jasná dvojka. V pohode, to bola kriklavá modrá. Toto je osmička, hej, áno, to ešte vidím. Nie som na tom až tak zle, myslel som si, že som na tom horší o dosť, práve som skončil. Nie som si úplne istý, ale asi to bude peťka. Alebo osmička? Neviem, tu sa mi to aj prelína trochu. Ja fakt neviem. Dáme, že je unsure, že nie som si istý. Dobre, to... toto je jednoduché pre mňa. Táto šedá a rúžová to mi nerobí problém, to je 5, to je jasné vidieť. Toto je 8, toto je značne 8. V pohode. Zase 4. Však sa opakujú tie isté 3 čísla. To je 3, to je jednoznačne 3. Začne to byť ľahké. Peťka, to už sme mali. To už je v pohode, to už je ľahké toto. Počkaj, skúsim sa pozrieť na to z diaľky viac. Ako sa to nevidím. Ale ja to vidím ako inú farbu. Keď rozostrím, áno, bez okuliarov. Má to taký obrys 6, hej. Keď zaostrím, vidím krúžok. Ale bude to teda 5, 6. Prečo mi táto peťka predtým svietila? A doma otravuje. Kresný shoutout. Za číslo 9, táto zelená v pohode v tom šedom rámčeku, tu je jednoznačne vidieť, že to je 9. To je 2. Či? Ja sa na to musím pozrieť trochu viac ďalky, hej. Hej, toto je 2. A ja nie som až taký farboslepý. Alebo toto je iba na jednu chorobu test. Toto je čo? Čo to je za číslo, poviete mi? Tak to sa fakt neviem. No to je 8. Ja by som asi fakt mal ísť lekárovi. Neviem, dáme že nothing. Skúsim. Jednoznačne jednotka. To je 2. Už je to ľahké. Zase 4. Ono je to v tom istom tvare všetky tie čísla. To je 3, v pohode. Hovorím, že 3, dobre. To je 8, hej. A hej, toto je 8, pohode. Vážne? Vážne to odo mňa pýta meno, heslo a $20. Skúsme si ešte jeden test. A snad ten bude zadarmo. Take test number one. Dobre, start test. Možno tento bude lacný, možno tento bude zadarmo a vyhodnotí mi to, či som farboslepý alebo nie. Toto je 6, to ešte vidím. 2. Hej, rozostrím a je to 2. Toto je 7, ale vyzerá to skôr ako otočená hokejka s nejakým zubom. Nejakým zubom alebo niečím čudným, nejaké čudo tam je.
toto je 4 po... Čo som vydal za zvuk, prosím. Toto bude 5. Hej, či 3? 5. Alebo 3. Môžeme 5. Aj. Nula. Nepočkaj, tam bol ešte háčik. Či nie? Nemôžem sa asi vrátiť dozadu, čo? Nehaď, to je jedno. A to je... Táto je jednoznačne 5. Tuto dvojku tam vidím... Úplne to... Vidím tam tú dvojku, áno, vidím. A nejako sa mi zaplietol jazyk. Nie, ja nepijem pred videom. Ja nepijem ani po videu, ja nepijem ani počas videa. Minulé to pivko, to bolo nealkohol a to bolo niečo iné, hej, ale... Ja nepijem vôbec. A toto absolútne neviem, čo to je za číslo. Ale že vôbec. A tu už vidím 5. Či to bude 6? To bude 5. To je jednoduché. Toto je 6. 6 je ucelená, má to celý krúžok. Celú nulku plus ešte s háčikom. Taká otočená devina. Ako preškolkára, keby sa mu vysvetľoval, že čo je 6 a čo je 5. Toto je jednoznačne 0. To bude 5. Hej. To bude tiež 0. Áno, toto bude 0. Tie farby sú strašne čudné a ono mi to... Tie farby... Ale to je asi tak naschvál spravené, že tie farby sú naschvál také podobné, aby to človek nevidel na prvý pohľad. Ale ja myslím, podľa mňa to je 9. Toto je jednoznačne jednotka. To je jednoduché. To je 0. To vyzerá to jak pomaranč. V strede, aké bola citronová kôra alebo niečo, alebo nejaká vyprahná cibulka, alebo nemôžem hovoriť o jedle. Prečo som dal reštart? Nulu som chcel, dobre. Nevadí, hlavne, že sa to nereštartlo. Mi sa fakt nejak dneska pletie jazyk a ja sa fakt nepíle, neviem. Ja som taký retardovaný, čo vám poviem, som farboslepý retardovaný youtuber. Ale aspoň, že vás môžem baviť. Toto bude 2, to je jednoduché, rovnako toto bude 5, a to je 7. Aj keď táto bledofialová mi dosť plýva s tou sivou. A neľubí sa mi to. A zas túto vidím úplne jednoznačnú 2. Vidím celý ten obrys 2 a... Tu sa mi tie farby vôbec nerozlievajú ani nič. Či je v pohode. Tuto sa mi to ale že strašne moc rozlieva a... No to je 0, hej. Je to 0, lebo ten tvar má... Takýto tvar má v tom obrázku 0. Ale ja... Ja tam tú 0 ani nevidím. Keď rozostrím, tak to vyzerá jak... Takéto rúžové ovoce, neviem teraz, jak sa to volá. To je viac menej 1. Ale je to 0. To je 1. A toto neviem vôbec. To absolútne som nevedel to posledné. Už nám to vyhodnotuje. A zás, dobre, first name. Dobre, nespravil som to correctly, čiže správne. Identify the hidden figures, dobre. Takže, deuteranopia, nope. Že žiadne, že yellow and green appear red while blue looks violet. Čiže to vidím v pohode? Asi, teda. Protanopia. Slabá. Orange, red and yellow look greener and colors are dull. Dobre, zaujímavé. A tritanopia, to je to, čo som mal vo Fortnite. Som si nastavil, to je to, že... Neviem, nejako to zúži spektrum farieb a... Modrá je bledšia modrá, oranžová je tmavšia a blue looks green and yellow can appear grey and pink or violet. Dobre, zaujímavé. Dobre, nevadí. Zistil som niečo nové o sebe, zistil som, že som absolútne retardovaný, že nepoznám čísla, že som absolútne farboslepý. A zistil som, že som váš obľúbený youtuber, takže... Hoďte ten like, hoďte ten zvonček, ak sa vám páčilo toto videjko, nezabudnite dať aj ten odber a bude na budúce video ASMR, tak ho tam rýchlo dajte.
A to bude všetko z tohto videka. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si ho dopozerali až do konca, že ste nechytili cringe, cancer a ostatné sračky. A čaute.